Arno Klasik nám ostávajú 3 týždne, na telefóne máme Števa Havlíka, ja vám pripomeniem. Števo je poprvýkrát na linke Izlab z rádia, takže Števo, ahoj. Čau. My sme sa rozprávali, keď sme boli spoločne na reprezentačnom zraze a na oceňovaní najúspešnejších športovcov. Ty si mi spomínal, že tvojim cieľom, čo sa týka prípravy na Arno Klasik, je udržať maximálnu hmotnosť a maximálny objem. Ako to vyzerá aktuálne s tebou, čo sa týka formy, ako ju ty hodnotíš? S formou som spokojný. Váhu mám okolo 102-103 kg ráno. Čiže v priebehu dňa to vyskočí na 104-105 kg som mal minulý týždeň. Takže ako dosť vysoká váha, čo som dosť prekvapený vzhľadom k tomu, že naozaj idem na 200%. Ja som pozeral aktuálne videoklip z tvojej exhibície. Musím uznať, že objemov si zlepšil hlavne tie partie, kde trošku tej hmoty chýbalo. Ako to vyzerá, čo sa týka tej masívnosti aktuálne? Nepadáš na hmote, tá hmota stále je pokladaná tam, ako má byť? No, myslím, že je to lepšie, ako to bolo predtým. Tak hlavne k tomu, že tá forma je výrazne lepšia, ako to bolo na exhibícii. Predsa len je tam to bol nejaký možno 5-6 týždňov rozdiel. Takže o tam, kde to malo ostať, tam to ostalo ešte stále. Máme nejaké rezervy, ale o tebe je známe, že ty trénuješ extrémne tvrdo, extrémne ťažko, stále to platí aj v tomto prípade, trénuješ 6-7 krát do týždňa? Trénujem každý deň, v podstate ja trénujem takto od leta minulého roka, kedy som sa rozhodol, že na ten Arnold Classic by som mohol sa pripraviť a idem tým svojim systémom 1 plus 1, v podstate každý druhý deň trénujem ťažký tréning a to, čo je medzi tým, si dávam krvač. Znamená to, že vlastne aj ten záver budeš realizovať podľa osvedčeného modelu, alebo tam zaradíš nejaké novinky? No, nebudem nič nové skúšať, vlastne toto mi funguje za posledné obdobie, mi forma vždy vyšla, to som chcel, takže posledný, myslím, že súťaž je piatok, sobotu, takže posledný tréning si dám v stredu ráno. Nie je tajomstvom, že tá forma sa vylepšila aj vďaka tomu, že ťa sponzoruje a podporuje spoločnosť A1. Je o tebe známe, že ty si ten hlavný propagátor Extrapepu. Čo okrem toho Extrapepu by si vyzdvihol, čo sa týka toho portfólia spoločnosti A1? No, s A1 spolupracujem tretí rok asi. A je pravda, že odkedy mám prístup k týmto preparátom, tak aspoň ja to tak vidím, že som sa to zlepšil, takže niečo na tom bude. Dokonca Boris Horáček mi minule volal z Fitplus a sa ma pýtal, že počúvaj, ten Evan je fakt taký dobrý, ale mi ho predávaj ako. Takže, dobre, no Evan je firma, ktorá dbá na nejaký vývoj a sa snažia využiť tie preparáty maximálne, proste, keď to niekto užíva, aby sa tie účinné látky dostali do tela v čo najväčšej miere. Technológia je tam naozaj špičková. Ťažko vyzdvihovať nejaké ďalšie preparáty. Každý si z toho vyberie, čo potrebuje. V podstate to zameranie tých športovcov je rôznorodé. Niekto zameria na silu, niekto na výbež, takže je z čoho vyberať, určite sú to dobré veci. Ty na Arnold Classic odchádzaš o niečo skôr ako my. My odchádzame 28. tý, 24. alebo 25. Kto bude v tom tvojom realizačnom týme? My odchádzame 24. piatok, v podstate nejakom týždennom predstihu. Plánoval som to takto, v podstate, aby som tam mal nejaký väčší čas na aklimatizáciu, pretože tieto 24 hodiny cestovania ma dosť vyčerpávajú a väčšinou, keď ideme na nejaké takéto väčšie cesty, tak mne je malo jeden. Mali sme spôvodne 4 a jeden chalán odpadol, že mal nejaké súkromné veci, takže ostali sme traja, ale pred pár dňami sa mi ho ozval Boris Bardov z Masto Fitness, takže on sa tomu prída, takže nakoniec budeme 4. Čo sa týka Kolumbusu, zrejme tam budeš aj trénovať. Hľadal si už posilňu, kde by si prišiel na tie posledné tréningy? Nie, ešte som to nepozeral. Posledný týždeň alebo nejakých 10 dní som cítil nejaký vírus, takže som sa cítil dosť zle. K tomu som sa snažil trénovať, vynechal som aj jeden tréning, takže som to nejakým spôsobom ustal a na tej forme sa to neprejavilo, čo som rád.
A týmto veciam sa začnem venovať teraz ešte v minulosti. Okrem samotnej súťaže Arnold Classic Amateur, na čo sa tešíš, čo sa týka Arnold Sport Festivalu? Koho by si chcel pozrieť, koho by si chcel vidieť na pódiu, prípadne na backstage? No, my sme vďaka Masnicu získali aj ďakom vinárskou aktivizáciu, čiže prístup by sme mali mať neobmedzený na všetky tieto akcie, ale neviem, ja sa v prvom rade sústredím na súťaža. Mám otázku súvisiacu s dnešným víkendom, s najbližším víkendom. My prídeme do Bratislavy, v Bratislave sa koná seminár slovenských reprezentantov. My sme pôvodne zvažovali aj to, že by sme pozvali aj teba, len ty si vravel, že ty budeš môcť. A možno áno, možno nie, kvôli tomu, že si veľmi vyťažený. Ak budeš môcť, príde sa pozrieť aspoň ako divák na tento seminár. Určite zastavím, keď sa bude dať, len vidíš, že my sme sa bavili ešte pred tou chorobou, ktorú som mal, a to je presne to, čo ja som ti vravel, že nikdy nevieš, ako to bude. A radšej pre tú súťažou som ti nechcel nič slúbiť. Takže nesľubujem ti ani teraz, ale keď sa bude dať, určite príde. Ja verím, že ak prídeš, tak ukáže nám aj aktuálnu formu a robíme si pár fotografií. Držím ukazovať prsty. Nič nebudem, ukazovať sa budem až na pódiu. Jasne, ale tam je také maličké pódium, takže by sme tam ťa vedeli aj vyhnať. No ja len keď ty sa vyzlečieš, že urobíš. Počúvaj, ty si rovnaký ako Majo Čamba, aj ten chce ma zoblekať. Neviem, čo vy vlastne máte s tou mojou formou. Tak, ale ty chceš vyzlekať nás, no tak ti to musíme nejakým spôsobom. Nejako to vymyslíme a vyriešime.